spoločnosti Forever si dávame záležať na tom, aby sme na životné prostredie vplývali pozitívne. Náš záväzok začíname plniť na plantážach, kde solárne čerpadlá a kvapkový zavlažovací systém privádzajú vodu priamo každej rastline, čím sa spotreba vody zníži o 90%. Aby sme eliminovali odpad, zvyšky z naporciovaných listov vrátime do zeme, čím pohnojíme pôdu. A vodu, ktorou pozbierané listy umývame, použijeme znova pri zavlažovaní. Nie sme však jediní, kto sa snaží urobiť zmenu. Vedeli ste, že 20 rastlín aloe dokáže premeniť rovnaké množstvo CO2 na kyslík ako jeden strom? Vyše 50 miliónov rastlín aloe vera na našich plantážach teda dokáže každoročne vyčistiť zem od stoviek miliónov tón CO2. Počas procesu vertikálnej integrácie pokračujeme vo významných krokoch, aby sme boli čoraz viac ekologickí. Prevažná väčšina našich výrobkov je recyklovateľná, vrátane našich najpredávanejších nápojov z aloe vera gélu, ktoré sú teraz k dispozícii v obaloch zo 100% recyklovateľných materiálov. Neustále skúmame nové alternatívy obalov a materiálov, ktoré môžu aj naďalej podporovať náš záväzok voči životnému prostrediu. A preto máme v oblasti balenia partnerov, ktorí podporujú ekologické výrobné procesy. Tam sa to však nekončí. Na výrobu prepravných škatúľ Forever sa používa 85% recyklovaných materiálov a sú potlačené ekologickým atramentom. Okrem plastov, ktoré používame pri výrobných procesoch, každoročne recyklujeme aj vyše 200 tón vlnitej lepenky. V posledných 3 rokoch získalo Aloe Vera of America, centrum našej celosvetovej výroby, cenu Blue Thumb, ktorá oceňuje záväzok udržať vodné toky čisté, a cenu za program prevencie znečisťovania. Toto je len pár z mnohých krokov, ktoré Forever robí, aby zaistila pozitívny dopad na životné prostredie a komunity, v ktorých žijeme a pracujeme.